Žilinská župa podporuje množstvo športových aktivít pre deti a mládež. Jedným z nich sú aj lyžiarske preteky Interkritérium Vrátna. Každoročne sa tu stretávajú lyžiarske talenty z celého sveta, aby si zmerali sily v dvoch disciplínach, slalome a obrovskom slalome. Žilinský samosprávny kraj má hlavne vo svojej krásnej prírode alebo inscenérii veľmi veľa lyžiarských stredísk, na čo môžeme byť hrdí, a možno, že je veľmi dobré, že práve v srdci toho Žilinského kraja vo Vrátnej sa takýto pretek uskutočňuje. Môžeme byť veľmi radi, že ide o súťaž mladých, to znamená, že rozvoj športu, rozvoj telesnej kultúry si dávame aj my ako v Žilinskom kraji ako pod správu a je našim cieľom, aby sa naozaj aj tieto zdatnosti rozvíjali. Interkritérium Vrátna sú preteky s dlhoročnou históriou, ktorá sa začala písať už v roku 1971. Na svahoch lyžiarskeho strediska Vrátna Free Time Zone sa stretli juniorskí lyžiari už po 37. krát. Má strašne dlhú históriu, všetci dobrí pretekári zo Slovenska tu pretekali, vždy tu vyrástli, tak ako ste videli, aj Peťa Vlhová, Zuzulová. Je tu vždy príjemná atmosféra, pretože je to... Ten dojazd do cieľa je na konci strediska, kde je veľa ľudí vždycky a je to tu veľmi príjemné. Tento rok bude 17 krajín a 217-218 súťažiacich, čo je teda už veľké množstvo. Rusko, Kazachstan, Izrael či Austrália. Aj tieto štáty mali zastúpenie na zjazdovkách vo Vrátnej. Trate a podmienky si však užívali hlavne slovenskí lyžiari. Podmienky sú celkom dobré, lebo nie je meko, ale je tvrdo. Pred týmito pretekami sme mali ďalšie dva preteky, slovenský pohár na tomto istom kopci. No, pripravovala som sa, akože chcem to vyhrať a trať bola v pohode, perfektné a strašne sa mi tu páči. Trať bola výborná zatiaľ, drží to a hľadám, to ide. Trať bola super a so sebou som trošku nespokojná, ale viac menej spokojná. To sa dalo ísť rýchlejšie, mi to šlo tak pomaly, pekne, ale pomaly. O tom, že sa našim na pretekoch ozaj darilo, svedčí aj umiestnenie na najvyšších priečkach. Kategórii mladších žiačok suverénne vyhrala Nikola Repaská v slalome aj obrovskom slalome. V oboch disciplínach z mladších žiakov prvú priečku si vybojoval Robert Ruffini. Rovnako aj v kategórii starších žiačok vyhrala Rebeka Jancová a na prvom mieste v obrovskom slalome starších žiakov skončil Václav Klein.